vie veľmi dobre po polsky, pretože je Poliak. On nám to vysvetlí. Nadišiel čas, aby sme si predstavili kapelu. Čo robíte vy dva? Učia sa pesničku na válka. Ruky hore! Hej, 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 hej! Táto modrá elektroakustická gitara. Šuránsky výter, Marian Fiam!
Vianoce tu s nami. Veselé Vánoce. Bas gitara. Kečup. Za bicími Filipko. Ja si sa rozbehol. Poďte dobre, poďte medzi tým ľudí. Pohľadte takto. Iní ruky. Toto je dúca. Čaute, ojte, dúca. Toto je dúca a Pišta vás pozdraví. No poďte ideme s nami a spoločne, dobre?